druhé družstvo zoradí podľa prvého družstva pred vami. Prvý pomocník, druhý pomocník. Mobilizačná vyhláška. Chci na Slovensku. Na základe mobilizácie sa povolávajú v celej oblasti Československej republiky do činnej vojenskej služby. Všetci dôstojníci, rodmajstri a mužstvo v zálohe. Tak sme s označením NESU, ktorí majú tohto roku 35 rokov a všetci mladší. Za 6 hodín po uverejní obcí, ktoré sa práve zdržujú, odobrať čo najskôr a najkračšou cestou do najbližšej posádky. Každý, kto nahlasuje do činnej vojenskej služby, zašali pleckom vyceráky, tihli vnitri bomby, prikrývku a poštovú prievodku na odoslanie občianskeho oddevu podľa možností jedálne nádoby a v zime čiepli prádlo, po prípade teplú obu, pôsobili pre polnú služby. Keď ju mieli použiť miesto erárnej obuvi. Veď idem aj ja ešte kúkať. Za mnou! Zástup nastúpiť!